Ahoj, toto som ja, Ľudská. Moja mladšiu mám sestru, Sáru. Ja mám 16, ona má 15 rokov. Môžeme sa pozrieť do jej izby. Tak poďme do jej izby teda. Takto vyzerá jej izba. Ako to prvé má takéto dve kofričkové taštičky, neviem. To má veľa oblečenia. Strašne veľa. Koberec, nejaké dve plišačky, kabelku. Tam je ona, spí, má plišáka, dve vankúšiky. Tu má tašku do školy. Stolík, kde má môj pohár, tablet, počítač, macka, kozmetiku. A tuto mám ja izbu. Tak mám toto. No vidíte. A ja si idem ešte pospať, bo ma pôjde zabiť mama, že mi mám nachystať oblečenie, že mám robiť raňajky, že mám pozametať, že mám poliať kvety, že ich mám nachystať 10, že ich mám ísť do školy a mám si doniesť dobrú známku, chápete? Tak ja idem spať. Dobrú noc. Vstávaj, nemáš na to celý deň. Ľuca, nachystá jej oblečenie a chápeš, každý deň. Áno, mami. Ach, to je rýchlo. Ach, ťa uvidím potom v kuchyni. Áno, mami. Ja sa oblečím kumlečku. Jaj. Ježiš, au. Ja. Dobre, idem. Tak to sa to oblečiem. Tak, a idem nachystať raňajky, nech ma matka zabije. Tak som tu. Čo dám sestre na raňajky? Tak tu. No počkaj. Nie. Tak tičku idem potom na prvý sveta. Idem to otvoriť. Tak aj mi teda nejaké jedlo, alebo neviem čo. Muffin a toto. Dobre, ešte to bude to chutiť. To a to. Tak. Čo sa položím? Ešte nejakú vodu. Jau. Ale akú? No to je tá flaška. Námien. Dobre, a tak aj nejaký. Mne, mamine a sestre. Sáre. Idem teda na stôl. Tak. A ahoj, mami. No ahoj, ja tu čakám. A daj mi čo dobré, nejakú rybičku. Jasné. Táto rybička. No, dobre. Prečo nemôžeme si nejaké raňajky? Čo si povedala? Nič. Dám si dnes jablčka. A zajtra je víkend. No, počkaj, zajtra máme prázdnik, tak to je úžasné. Idem dať na stôl a na zem. Tak toto máš, máme. Ďakujem. A ty si to dať tam. Áno, idem. Ale kde? Tam.
A čo mám také zrobiť? Zobudiť Sárinku. Idem na to. Sári, máš stávať. Dobre. A popostielaj mi. Luca, uhni mi. A trošku mi toto uprác. A mimochodom, ešte mi nechce oblečenie. Jau. Ja idem popostielať. Tak. A teraz mi nechystám oblečenie. No, tak dáme len to. A to. Dobre. Idem konečne za raňajky. Tak dobrú chuť, Sárinka. Ďakujem, mami. A ja sa konečne dám. Ja to dopiem. No mami, ja sa idem obliecť, no niečo dobre nachystala. No to aj ja. A potom pôjdeš do školičky, no to hej. A ja sa nachystám tašku. A dal som tam 10, ja som vidím pekňu. A ja idem preč. Dobre. Ale potom ja vlastne nesem chodu, ale potom. Vlastne je to poďme zabrať. Dúfam, že mi to dobre nachystala. Sestka, som tu. No. Nič, ma zase idem obliecť. Tak. Sestka, zober mi tašku. No to áno. Tak ešte svoju. Ešte 10. To by tiež dám niekto tašky. Je tu 10. Tak. A idem. Sestka, no už poď. No, posedíme. Veď idem. Ešte tašky. Bože. Nejak teraz. Áno. Dobrý deň, žiaci. Dobrý deň, pani učiteľka. No to som rada. Dneska máme test. A viete z čoho? Nie. Nikto. Je to test z matematiky. Povedal si niečo? Nič. No. Ja vám to... No. Začneme tým, že budem mať... Takže ho rozdám. Tak. Idem ale rozdať. Páči sa, páči. A ty už máš. Páči. Ty si ja som nechala. Nie, ja mám taký. Aha. Ty máš knižku? Na prvovku. Aha. Tak môžeme začať písať. Po hodine. Tak žiaci, máte prestávku a niekto bude zbierať, chápete, testy. A mal ste písať modrým alebo zeleným. Kto písal červeným alebo čiernym, tak má 5. A poznámkovajte aj, chápete, no poznáte to.
to bude zbierať. My dve nie. Tak ja zasa. No musíme počkať. Keď zazvonilo na hodinu. Je tá učiteľka? Ja neviem. Ja som tu. Idem ich opraviť. A vy si môžete vytiahnuť nejaký zošit, alebo ja neviem čo, a môžete si tam kresať, alebo tam vám papierky, tu a tu. A neviem. Čo chcete s nimi robiť? Keď zvonilo na prestávku. Tak žiaci, ja vám odozdám testy a pomôžete ísť domov. Tak. Joj, prepáč. To nevadí. Nie, tak sa idem zbaliť. Dobre. Tak ahojte, žiaci. Dovidenia, žiaci. Dovidenia, pani učiteľka. Ahojte. Ach, môžeme sa zbaliť. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. Saška, zaber mi tašku. Ale mne bola aj ručičky. No to áno. Idem domov. Dobre. Ešte je taška. Už len kúsok. Konečne som v izbe. Au. Tak. Ešte ti vyložím také veci. Dobre, idem to odniesť. Konečne. Pardon, ľudia. Ten notebook. No, fajn. To sa nedá. A sukňu som ešte napraviť. Tak si budem na koberec. Ach, plišákov. Si ich tam hodím. Úžasné. Ahoj, zlatíčko, ahoj, Luca. No, aké ste mali známky? Ja som mala 3, ja som mala 5, ale to nevadí. A ty? Jednotka z jazyka, no dobre. Potom bude... No, ako bolo družine, úžasne. Aj tebe, hrozne, no to je fajn. Mal sa som dobrý obed? Áno. A ty? Normálny, dobre. Za chvíľku budeme spať. Ja vám potom poviem. Tak pa. Nazdar. Ja si idem robiť domácu úlohy. A sa mi potom robí zajtra. No to teraz mi... Áno. O pol hodinu neskôr.
Zlatíčko, ideme spinkať. Luca ide spať. Áno, mami. Máš hotové úlohy, či nie? Ak nemáš, tak spíš na zemi. Vonku. Mám hotové? Dobre. Má sa to? Tak dobre, miesto. Zlatíčko, ideme spínučkať? Áno, mami. A môžeš byť možno hore, neviem. Ja už idem spať. A ešte sa vyzlečiem. Čo to padlo? Asi nič. Tak. A idem spať, tak si to idem pripraviť. Ešte sa mi to musí stať. A buď ticho. Veď ja som ticho. A ešte sa vidím vyzliesť. Tak. A idem spať. Spinka. A ty chrápeš? Áno, spím. Fajn. Dúfam, že sa vám toto malé videjko páčilo. Je to nie to malé, ale tak ako som sa páčila. Tak ahoj!